Camping Gas 4 Series Onyx S, aktuálne najvyšší model grillu od výrobcu Camping Gas. Poďme si postupne rozobrať, o čom je tento grill. 4 Series Onyx S. Ako z názvu vypovedá, jedná sa o štvorhorákový grill, pričom grilovacia plocha je delená na rošt a liatinovú platňu. Nad grilovacou plochou sú rošty pre pozvolné grilovanie. Grill zároveň obsahuje varič na bočnom stolíku. Celé telo je čierne, stolíky sú masívne. Na rozdiel od ostatných modelov grillov od výrobcu Camping Gas, a tu na táto výbava je to najvyššia výbava, takže kolieska sú skryté pod krásnym lemovaním a používajú sa najvyšší model koliesok, ktoré sú kovové, dva z toho sú s brzdou. Je to potom vyslovene elegantné, nič tam netrčí, všetko je skryté. A ľavý stolík grillu je sklopný, pričom nosnosť samotnej poličky je dosť výrazná. Je tu nový spôsob uvoľňovania, upevňovania špeciálnym mechanizmom, ktorý sa len zatlačí a celý stolík sa krásne sklopí. Menej zavadzia, jednoduchšie sa uloží, pokiaľ sa grill nepoužíva. Spätne stačí nadvihnúť, zaklapne a stolík sa dá plnohodnotne využívať. A zapaľovanie u tohto grillu je piezoelektrické, to znamená, máme tam založené tužkové baterky, ktoré napájajú komplet zapaľovanie. Ovládacie prvky sú podsvietené. Pre zapálenie stačí odistiť detskú poistku, otočiť, automaticky sa hádže iskra, pustí sa plyn a horák nabehol. Následne ovládanie je krásne podsvietené a funkčné. Regulácia výkonu od maxima po minimum. Pri vypnutí zapaľovanie sa vypne. Rovnako je zapaľovanie riešené aj pri variči. Tu na ale ovládanie nie je podsvietené. A regulujeme si výkon. Kryt variča je magnetický, následne je stolík pekne rovný. V prípade, že chceme používať, jednoducho sa zatlačí a vyklopí. Nosnosť každého stolíka je 15 kg. Rošt pre pozvolné grilovanie je smaltovaný, rozdelený na dve polovice a je uchytený o zadnú stranu. A výhodou tohto riešenia je to, že samotné grilovacie plochy sú maximálne pevné, stabilné. V prípade, že ich aktuálne nepotrebujete, aby vám nezavádzali pri grilovaní na rošte alebo platni, veľmi jednoducho sa dajú vybrať a odložiť. Takže vy sa rozhodnete, či chcete grilovať aj na roštoch pre pozvolné grilovanie, či ich tam potrebujete a či potrebujete jeden alebo obidva. Ako som už povedal, grilovacia plocha je rozdelená, rošt a platňa, s tým, že rošt je tu Culinary Modular, vybrateľný, do ktorého je možné vložiť ľubovoľné príslušenstvo Culinary Modular, wok, pizza kameň, stojan na hýnu a ostatné veci. Tento grill používa aktuálne najmodernejšiu generáciu horákov Blue Flame. Sú to takéto krásne horáčiky. Tieto horáky v porovnaní s predchádzajúcou generáciou nerezových trúbkových horákov majú vyšší výkon a o niečo nižšiu spotrebu.
Najpodstatnejšie ale čo je, horáky sú umiestnené bližšie ku grilovacej ploche a vďaka špeciálne tvarovaným roštom, to znamená, keď ho založíme, toto je tvarovanie roštu, rošt nádherne prekrýva komplet plochu nad horákmi, nie je potrebné používať rozptyľovače tepla, pretože v prípade, že odkvapkáva nejaká nečistota, kvapne mimo horáku, mastnota nečistota sa nedostane do priamého kontaktu s plameňom, s horákom, všetko končí v zbernej nádobe pod grilovacou plochou. Nečistota, ktorá odkvapne, skončí v takýchto výsuvných šuflíkoch. Do každého šuflíka je možné naliať maximálne 3/4 litra vody, takže čokoľvek, čo odkvaplo, sa nepriškvarí a čistenie je o to jednoduchšie, šikovnejšie. Ako náhle by tam bolo tej nečistoty veľa, priamo na dvierkach je nádobka, do ktorej je možné vypustiť nádobu aj so zachytenou nečistotou. Pevné nečistoty ostanú na mriežke, zvyšok pretečie dole do zbernej nádoby. Zberná nádoba sa môže nanovo naplniť vodou a pokračuje sa v grillovaní. Ako jeden z mála grillov od výrobcu Campingaz má podvozok znížený pre plynovú fľašu. Väčšina ostatných grillov má tieto tyčky rovné, v takom prípade sa tu ale nezmestí klasická socialistická československá 10 kg fľaša. U tohto grillu, ako aj u niektorých iných modelov, je ale podvozok takto modifikovaný, vďaka čomu bez problémov do spodnej skrinky vložíte aj 10 kg fľašu. A keďže sa jedná o najvyšší model z Campingazu, tak celý podvozok skrinka je zo všetkých strán uzatvorená. Takže je to jedna veľká časť nábytku, nemá to žiadne diery, otvory, aby to zývalo prázdnotou. Späť ku grilovacej ploche, takže okrem roštu máme tu platňu, všetko je ťažké, liatinové a s jednou rukou sa to ťažko robí. Takže máme tu platňu. Táto platňa je obojstranná. Z jednej strany vrúbkovaná, z druhej hladká. Samozrejmosťou je Instaclean systém, to znamená komplet celá grilovacia vaňa sa dá rozobrať, všetky diely sa vyberú a čokoľvek, čo sa mohlo zašpiniť, môže ísť do umývačky riadu, alebo v drese poumývať, ale sú to menšie dieliky, to znamená, je to šikovnejšie a lepšie udržiavateľné. Takto vlastne funguje šuflík, v ktorom môže byť voda pre jednoduchšiu údržbu. Vo veku grillu sa nachádza teplomer, vhodný hlavne pri nepriamom grillovaní, kedy potrebujete dlhý čas udržiavať určitú teplotu, väčšinou pri nepriamom grillovaní je to nižšia teplota a takto si kontrolujete, či vnútorne tá teplota je dostatočná.